Prvý krok, ktorý musíme urobiť, je hľadať a potom hľadať. Ideme na to a zapíšeme si to. Ako môžeš vidieť, teraz sa objaví na obrazovke a klikneme na inštaláciu. Teraz, zatiaľ čo sa sťahuje, prvá vec, ktorú urobíme, bude stiahnuť aplikáciu, potom pokračuje s inštaláciou. Inštalácia zvyčajne trvá nejaký čas medzi 10 a 15 sekundami a potom nám umožní otvoriť aplikáciu a pokračovať v celom procese. Počas nahrávania videa pre bezpečnosť nám nedovoľuje nahrávať časť ukladania hesiel, fráz a všetkého ostatného. No, ako vidíte, musíme kliknúť sem na začatie. Aby sme vytvorili novú peňaženku, tu sú dve možnosti. Klikneme na vytvorenie novej peňaženky. Tu nám tiež dáva dve možnosti. Vytvoriť tajnú frázu, alebo si vyberieme vytvoriť tajnú frázu. Vždy odporúčame vykonať manuálnu zálohu, ktorá ti dá frázu, ktorú by si mal zapísať na papier. Ako som už povedal pre istotu, Transval nám nedovoľuje nahrávať oblasť frázy a všetko ostatné, ale je to veľmi jednoduché. Je len potrebné sledovať kroky. Takto je veľmi jednoduché zapísať frázu. Stačí sledovať kroky. Týmto spôsobom je veľmi jednoduché zapísať frázu, potom ťa požiada, aby si skontroloval, či si ju správne uložil. Tu musíš prijať 3 podmienky, že Transval neukladá žiadne informácie. No, ako náhle je fráza vytvorená a uložená, umožní ti to používať peňaženku. Môžete začať. Ako vidíte, tu hore sa objavuje niekoľko možností: posielať, prijímať, predávať, história a kupovať. Prvým krokom je, že budete musieť kúpiť, aby ste mohli vykonať akúkoľvek transakciu, čo je kúpiť BNB trhu. Preto musíme kliknúť na kúpiť, a to je potrebné na prístup k sieti BNB. Ako vidíte, tu sa ťa opýta na množstvo, ktoré chceš kúpiť a na možnosti, ktoré máš. Vyberieme si platbu kreditnou kartou a tu sa objavia niektorí poskytovatelia. Každý si môže vybrať poskytovateľa, ktorý ponúka najlepšiu cenu alebo toho, ktorého preferuje. Tu ukazuje, čo každý poskytovateľ vám dá, aby ste mohli používať svoju platformu. Ak nie, je tu aj časť s kreditnou kartou, kde máš Google Pay a Transval digitálnu banku. Takže máš koľko možností. Ako náhle je to kúpené, musíš sa vrátiť a vrátiť sa na začiatok. Ďalším krokom je pridať zmluvu o Bitcoine SK. Najprv, aby si ho mohol vidieť tu, kde máš všetky kryptomeny, a po druhé, aby si mohol ísť na Punkward a vložiť zmluvu o Bitcoine. Prvým krokom bude skopírovať zmluvu o Bitcoine SK. Musíme ísť na oficiálnu stránku, vždy sa uistíme, že adresa je. Zmluva by mala byť na oficiálnych stránkach. V tomto prípade sa dostaneme k Bitcoin Finance a uvidíme tlačidlo BAN, kde sa objaví zmluva. Dobre. Tu sme na Bitcoin Finance a čo musíme urobiť, je trochu zísť nižšie a uvidíme, že tam je tlačidlo, ktoré hovorí Bitcoinová zmluva. Klikneme sem a to nás zavedie na CAN. Kde už vidíme oficiálna zmluva. Čo musíme urobiť, je trochu zísť nižšie a uvidíme tu. Klikneme na skopírovať adresu a potom sa vrátime späť do peňaženky. Všetko v poriadku. A klikneme na hornú časť začiatku. Pozrite sa sem na tlačidlo. Klikneme. Uvidíte, že všetko, čo sa objaví, sú siete. To znamená, že musíme znova kliknúť na túto ikonu tu hore. Mnoho ľudí sa mýli, ale je potrebné kliknúť sem na moje. Ďalším krokom je zmeniť sieť z Ethereum na BNB. Všetko v poriadku. Potom vidíte tu tlačidlo na vloženie. Keďže sme skopírovali zmluvu BNB. Keďže sme už skopírovali zmluvu o Bitcoine, vložíme ju a uvidíte, že názov, symbol a desatinné miesta sa automaticky vyplnia. Klikneme na importovať. A tu už máme zmluvu o Bitcoine so statkom 0. Vrátime sa
Dvakrát klikneme a vrátime sa na hlavnú stránku a hotovo. Vidíte, že zmluva sa už zobrazuje tu. Ďalším krokom je ísť nakupovať na PancakeSwap. Vidíte tu, že sa hovorí objaviť. A tento krok je tiež veľmi dôležitý, pretože tam, kde klikneme, aby sme vyhľadali PancakeSwap, je dôležité, aby sme napísali celý názov. Čo to znamená? Aj keď sa už Pantiva objaví, musíte zadať svoje celé meno a zabezpečiť, že adresa je PancakeSwap. Teraz to tu uvidíte. Ak klikneme sem na Pankivat, musíte sa uistiť, že je napísané pankivat. Ak uvidíte nejaké písmeno pred finance, ktoré nie je Pankivas, môže to byť podvod, rozumiete? Dobre, ako vidíte, sme na hlavnej stránke swapu a prvá vec, ktorú musíme urobiť, je pripojiť peňaženku s Veitalsendem, klikneme na pripojiť a vyberieme trans. Sumiete? Klikneme na pripojiť. A vidíte, že tu hore sa peňaženka zobrazuje, ako by sme už mali možnosť pripojiť, to znamená, že sme už pripojení, tu vidíte. Malý zostatok BNB a hovorí, že druhý je pre XCAP, takže čo musíme urobiť je, že pôjdeme sem na Cake a znova vložíme zmluvu o Bitcoine a už vidíte, že tu sa zobrazuje možnosť importovať. Klikneme a už sa to zobrazuje tu dole. Ďalším krokom je tiež dôležité, aby ste nezadávali maximum, čo máte, pretože musíte vždy nechať minimálne $1, aby ste mohli zaplatiť za plyn, inak sa objaví chyba a nebudete môcť nakupovať. V tomto prípade dám 75% prízvuk a vidíte, že tu sa zobrazuje možnosť kúpiť, že s tými $5 a 64 centami môžem kúpiť 18 Bitcoin, rozumiete? Takže smeme toto tu. A ďalším krokom je veľmi dôležité, pretože inak sa objaví chyba. Musíte ísť do slipu platby. Sem musíte dať 5%, už viete, že je tam poplatok a ak nevložia 5%, tak to nebude dovolené, pravda? Kliknete na swap a keď kliknete na swap, požiada vás to o autorizáciu transakcie. Niekedy to môže chvíľu trvať. Kliknete na autorizovať a teraz uvidíme, či sa transakcia vykoná. Perfektné.